Dobrý deň, v tomto type si ukážeme, ako pripojiť dokumentáciu ku skladovému dokladu a ku skladovej karte a zároveň ako s takto pripojenou dokumentáciou pracovať. Ako na to? Informačný systém CITO ponúka svojim užívateľom funkčnosť umožňujúcu pripojiť k skladovému dokladu dokumentáciu s týmto skladovým dokladom súvisiacu. Dokumentáciu je možné pripájať taktiež aj ku skladovej karte. Takto uložená dokumentácia sa nachádza adresne pri konkrétnom skladovom doklade, respektíve skladovej karte, čo zabezpečuje jednoznačne ich vzájomné párovanie. Zároveň je možné túto dokumentáciu využívať aj v procesoch realizovaných so skladovými dokladmi, a to napríklad pri vytváraní objednávky vydanej. Užívateľ môže dokumentáciu pripojenú ku skladovej karte, ktorá sa nachádza v obsahu objednávky vydanej, pripojiť v podobe prílohy priamo do e-mailu s objednávkou vydanou už pri vytváraní jej tlačového výstupu. Pre koho je táto funkčnosť užitočná? Túto funkčnosť bez pochyby využijú všetci užívatelia naprieč celou spoločnosťou, ale predovšetkým užívatelia pracujúci so skladovými dokladmi. Poďme si teda túto funkčnosť ukázať priamo v informačnom systéme CITO. V module skladové doklady si zvolíme hlavičku skladového dokladu, ku ktorému chceme pripojiť dokumentáciu. V spodnej časti prejdeme do záložky Dokumenty. Pomocou funkcie Drag and Drop pripojíme dokumentáciu ku skladovému dokladu. V prípade potreby užívateľ vždy nájde tento dokument pri skladovom doklade, s ktorým súvisí. Dokumentáciu vie následne hocikedy stiahnuť za účelom ďalšieho spracovania. Dokumentáciu je možné pripojiť aj ku skladovej karte, a to konkrétne záložke Dokument v časti Zoznam. Pripojenie sa realizuje taktiež funkciou Drag and Drop. Ak sa táto skladová karta nachádza v obsahu objednávky vydanej, je možné túto dokumentáciu pripojiť priamo v podobe prílohy do e-mailu s objednávkou vydanou, ak si užívateľ zvolí tlačový výstup e-mail so súbormi. Vďaka tejto funkčnosti dokážete mať dokumentáciu v informačnom systéme CITO vždy pod kontrolou a jednoznačne spárovanú so súvisiacimi dokladmi a skladovými kartami.